Tak, ahojte, čaká nás hitko, takže sa poriadne zapotíme, poriadne si zatrénujeme. Budete potrebovať expander, takže ten si určite vezmite a myslím si, že môžeme ísť rovno na to. Bude to v 3 kolách. Najskôr pôjdeme v 20 sekundách opakovania a v tom poslednom kole, v tom 3. si dáme 30 sekundové opakovania, takže trošilinku tam zotrváme v tých cvikoch dlhšie. Tak poďme si to pekne spoločne užiť. Poďme pekne z hurta na to, aby nám neunikla žiadna sekunda. Hej, pripravíme sa. Hneď začneme s expanderom. Ja vám vždy poviem, že či ho budeme mať hore nad kolenami, alebo dolu, hej, že pri členkoch, takže inak ho budeme mať celý čas na sebe. Vôbec sa z neho nevyvlečiete, takže dnes vás do toho navlečiem a zotrváte tam celý čas. Začneme. Prvý cvik do strany a hore. Hop a hore. Len malinko nadvihni päty, môže to byť maličký jump. Poď. Strana a hore. Strana a hore. Hop a hore. Môžeš ísť do takého malinkého jumpu, alebo ostaň ako keby len, že nadvihneš tie päty. Strana. Stále ťahajú nohy od seba. Pam, hore. Hop a ešte. 1, držíš. Super. Trošičku širší teraz squat. Pôjdem dolu, odtiaľ to vyťahneš. A keby ste chceli niečo vyťahnuť do diaľky, poď. Dolu, zatlač. Hop, zatlač. Nohy ale ťahajú od seba. Hej, nepustím to tu. Nikam to neodchádza. Stále chceš tú gumičku roztiahnuť. Čiže drž to tam. Poď. 1, 2, dokončím. Parádička, podolu. Pustíš. A len vyťahujem do strany. Maličký puls. Idem. Hop, hop. Tie kolená sú trošku pokrčené, čiže len potiahneš do vystretia, do strany. Špičky ku mne, striedaš. 1, 2, poď. 1, 2, ešte. Pam, pam. Dobre, poď dolu. Necháš si gumičky, opriem lakte, vyťahnem nohy a striedaš si také poloblúčiky. Poď. Držíš. 1, 2. Poď. Ťahaj. 1, 2. Tu pozor. Zase nech ti nepadnú ramena. Vyťahni hore. A drž. Hop. Hop. Poď. Ťahám celý čas. Celý čas vyťahni. Ešte. Poď posledný. Dobre. Idem hore. Zoberiem aj gumičku. Kráčaš len dopredu a vrátiš. Poď, pripravíš. A idem dopredu a vráť. Gumičku ťahám od seba. Snažím sa položiť päty dolu. Potiahni. A vráť. A poď ešte posledný. Vrátim. Tak, super. Uvoľníš. Pôjdem. Maličký a údery, hej. Malinký skok, taký in and out a len otvoríš. Poď. 1 a údery. Poď. 1, údery. Stále je to squat, čiže tu zatlač dolu. Hej, poď. Hore dolu. Pam, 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 poď. Hop, hop. Drž. Malé, rýchle údery. Posledné. Super. Držíš. Poď dolu. Gumička ostáva na strane. Vyťahnem až úplne dolu a ťahám. Bočný oblúk, lakeť koleno. Skúste tú spodnú nohu. Buď ju nechám dolu, alebo je malinko v natiahnutí. Ale ťahá bok, tu len tá jedna. Zatlač. A zatlač. Poď. Hore. A hore. Ešte 2. Super, posledný. Držíš. Poď, ideme. Ostávam tu, vyťahnem hore a ideš. Strana, hore, vráť. Druhá noha, hore, vráť. Strana, hore, vrátiš. Pam, pam, poď. Hop, hop, vráť. Držíš. Super. Hop. Ešte 1. Paráda. Pustím dolu. Idem
ten crunch na opačnú stranu. Čiže potiahni, ťaháš hore. Dávaj pozor, spodná noha buď voľná, alebo v natiahnutí. A poď hore. Potiahni, super. Vytlač do boku, zatlačíš. Hej, to koleno je malinko otvorené na stranu. Poď hore. Ešte. Ťahám. A poď hore. Tu mi pomáha aj tá spodná ruka. Poď posledný. Dobre. Poď hore. Vyťahnem. A pôjdem teraz. Maličko otvor špičky. Vyťahneš do rotácie. Zdvíhaš petu. Držíš kolena otvorené. Zoberieš ruky do rotácie. Stále, hej, chcem, ale ťahať tú gumičku od seba. Od seba. Od seba. Poď. Jedna, druhá. Posledný krát. Super. Tak, ostáva gumička tu. Idem zase tie cviky. Dobre? Takže ten prvý. Idem do strany. Tie päty hore. Skúste pri tom skoku stále dávať pozor, že stále chcem tie kolena držať aktívne od seba. Dobre? Čiže nepúšťam to tu k sebe, stále to naťahujem a hore do toho výponu zdvihnem tie päty alebo len malinko odlepím špičky. Ten skok teraz nie je vôbec veľký, čiže úplne stačí len taký maličký. Máte ešte skoro 20 sekúnd, takže drž. Začínam tým bočným skokom cez tie mäkké päty hore-dole, takže sa pripravím v tomto kole takisto. Všetky cviky v 20 sekundách a potom je zase prestavočka. Tak poď, ideme pekne spolu. Začínam cez skok do strany, poď. A hop, a hore. Hop, a hore. Idem, poď. Hop, a drž. Hop, a drž. Jedna, a hore. Pam, pam, hore. Odskočíš, hej, poď. Odskoč tam do strany. Ideš, super. Poď, dobre. Ostávam trošku širšie tie nohy. Ideš dolu, vyťahuješ, pozorne padá, noha držíš. Ideme, hop, ťaháš. Vyťahni. Ako keby ste veľkú loptu chceli potiahnuť až hore, dozadu, niekomu podať tak do diagonály, hej, vyťahneš. Poď, ale nohy drž. Tie stále ťahajú od seba. Poď ešte jeden. Dobre, pustím dolu gumičku. Ideme len tie vyťahovania nôh do strany, čiže zatlač. A poď, strana, strana. Máli, máli. Hop, hop. Držíš, držíš. Jedna, druhá. Kolena pevné, aktívne nožky, len to zatlačím. Pozor, nejde telo, hej. Chceme to udržať v nohách, poď dolu. Dáme si také tie, ako keby nožničky, ale robia nohy taký poloblúčik. Čiže poď, vyťahneš a robíš oblúk, oblúk, oblúk. Hej, keby som bola takto oproti vám, tak je to tu. Takýto oblúčik. Aby tá gumička bola stále v napätí. Podrž, hop, držíš. Jedna, druhá. Aktívne, poď. Super. Striedaš, striedaš. Ešte dva. Ešte jeden. Dobre, zober gumičku hore. Poď aj ty hore. Pôjdeme do toho kráčania cez ten drep. Čiže ideš, poď. Vpred. Aktívne nohy ťahajú od seba. Vrátim a poď. Hop. A vrátiš. A poď. Idem. Vráť. Super, ešte jeden. A vráť. Super, tak. Ostávam tu, idem k sebe od seba a tie údery. Stále teraz pozor, chceme mať aktívne nohy a je to squat. Čiže poď dolu a ideš k sebe od seba. Úder, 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 úder. Poď. Pam, pam. Hop, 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 hop. Drž. A drž. Maličky. A ťahám celý čas. Hop, pam, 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 pam. Poď. Idem. Ešte. Posledný krát, pam. Držíš. Idem dolu. Ideme zase len ten bočný príťah, čiže úplne láhnem. Spodná noha ostáva
ťaháš bok a poď, bok a drž, poď hore, zatlač, super, vyťahnem to tam do strany, potiahnem ten bok, držíš, ešte, hop, posledný, super, ideš dolu, ostávam, tuto v tomto plenku, teraz prejdem dolu, ale ten istý pohyb, idem do boku a hore, vymeníš, do boku, hore a poď, do boku, zober kolená hore, do boku, hore, drž, hop, hore, drž, pam, pam, vrátim, hop, hop, vrátim, ešte posledný, vymeň. A ideme druhá strana, hej, láhnem, potiahnem, spodná noha je uvoľnená alebo v natiahnutí a ideš bok, poď, hore a hore a drž, hore výdych, zatlač, poď, vytiahni, zatlačím to tam, super, potiahni celú stranu, idem proti tej gumke, to ešte potiahni hore to koleno, super, a poď hore, posledný cvik, otvoríš, hej, pustím trošku dolu tie kolená a ideš, päta a tá rotácia, rotujem celý vrch, hej, čiže dávaj pozor, aby nešli len túto ruky a budete pozerať na mňa, ide celý vrch, poď, hop, hop, jedna, druhá, ešte držím, posledné sekundy, uvoľni, dobre, gumičku nechávam, ostávam s ňou tu, minútka. Kľudne vydýchajte. Teraz. V 30 sekundách pôjdeme zase všetky tie isté cviky. Takže nič sa nám nemení, len si trošku pridáme času na cvičenie. Takže aby sme toho stihli o trošičku viac. Máš ešte chvíľočku čas, tak sa priprav, dávaj pozor, tie kolena stále ťahajú, hej, nechceme práve, aby nám tá gumička to stiahla, my chceme pracovať s tým odporom, celý čas chcem rozťahovať. Dobre, dávam aj pozor, kľudne som v takom maličkom podrepe, hej, že nebudem mať úplne vystreté tie nohy, lebo to by vám nešlo. Začíname o chvíľočku, čiže zase pamätáš, sme tu a tu, tu a tu, priprav sa, ideme pekne spoločne a poď a hop a hore, hop a hore, držím a poď, len tie päty, hej, teraz nechceme veľký ten skok, on len chcem odlepiť päty, poď, hop a drž, hop a drž, ideš, poď, jedna, druhá, mením, hop a stále ťahám tie nohy od seba. Poď. Ešte. Posledný. Dobre, tak teraz. Super. Držíš. Priprav sa. Vyťahujem do strany. Čiže držím, tu ťahám od seba. Tu vyťahneš pod so mnou. Hop. A drž. Hej, stále myslíš na to, že tie kolená ťaháš od seba. Že keď odrotujem do strany, tak mi nepadne túto noha. Ale stále ťahám celý čas. Poď. Ešte. Drž. Posledné, poď ešte. Idem jedna, druhá strana. Vyťahneš. Super. Daj dolu gumku. Idem tie vyťahnutia zo strany na stranu. Takže dolu. Ja teraz pokrčím a ťaháš. Jedna, druhá. Poď. Hop. Hop. Držíš. Strana, poď. Hop. Hop. Ideš. Drž. Ešte. Vyťahni. Jedna, druhá. Vytlačíš do strany. Posledné sekundy. Práva, ľava, ešte raz. Ideš. Super, podolu. Tak. Zase pamätaj, že idem ten poloblúčik, tu nespadni, vyťahni hore a poď, ťahajú nohy, držíš ten poloblúk a poď, striedaš celý čas, hej, daj pozor,
len tie nohy idú. Tu nespadnem, tuto to vytiahnem, držíš to celý čas. Aktívne, striedaš nohy. Poď, poď, poď. Ešte. Držím. Tak, super, super, super. Posledné sekundy. Natiahneš ešte poriadne tie nohy. 2, 1. Vyťahni hore. Prejdem a pôjdeme kráčať. Hej, do toho. Poď do toho. Plenku pomaly prekráčaš, poď. A vráť. A poď. Hop. A vráť. Super, poď. A vrátiš. A ešte. Hop. Vrátim. Ešte poď, idem pomaličky, kráčaj vpred. Zatlač, späť, ešte jedenkrát, poď. Dopredu. Vrátim dozadu. Super. Tak. Ostávaš spolu a údery. Dobre? Takže priprav sa spolu od seba. 4-krát úder, poď. Pam, pam. Držíš. Ideš, hop, hop. A drž. Keď otvoríš, malinko podolu do skvotu. Ideš. Hop. Super. Hop. Drž. Poď. Ešte. K sebe od seba. A poď. Celý čas ťahaj potom tam tú gumičku od seba, keď otvoríš tie nohy. Nepadajú kolená k sebe. Posledné údery. Dobre. Super. Podolu. Natiahnem. Vyťahnem spodnú nohu do diaľky. Pripravíš koleno, lákeť. Potiahni hore. Poď. Super. Hore otvor to koleno. Hej, nenechajte ho takto tu zavreté. Musíš trošku otvoriť špičku koleno. Potiahni to hore. Super. Poď. Ešte. Drž to tam. Super. Vyťahni. Poď hore, výdych. Ešte zatlačím. Posledných zopár mi ich tu ostalo. Nenechám tomu nič na zmar. Vyťahnem. Poď do plenkovej pozície. Dolu a potiahneš. Koleno, strana, hore noha. Keď je to veľmi ťažké, ostaň kľudne s kolenami dolu. Poď. Hop. A hore. Strana, hore. Strana a hore. Poď. Vytiahneš. Hop. A drž. Do strany a hore. Ešte. Poď. Ešte držím. Potiahni. Ešte pôjdem každá noha. Potiahneš. Super, pomaly uvoľníš. A ideme druhý bok, čiže natiahni až dolu. Potiahnem spodná noha do predĺženia. Vytiahneš hore a idem. Poď, hore. Super, zatlač. Hore výdych. Poď. Zase pamätaj, že snažím sa otlačiť, hej, to celé hore. Beriem to sem do toho boku. Vyťahneš. Ešte. Super. Drž. Zatlač, ešte mám chvíľočku. Tak to tam vydržím. Poď ešte 2 hore. Super, posledný. A idem úplne hore. Vyťahni. Otvorím široké nohy. Spojím. Idem do strany. Päta a hore. Päta hore. Drž. 1, 2, hej. Ťaháš. Zatlač. Hop. A poď. Hore. Vyťahnem. Máličky ten pohyb. Hej, tie špičky sú otvorené. Zoberiem do rotácie. 1, 2. Držíš. Ešte poď. Posledné. 3. Hop. Dokončím. Uvoľním. Super. Oslobodím sa. Takže odložím expander. Ostanem kľudne tu hore. Vyťahnem do predĺženia. Položím koleno. Uvoľním zadné chodidlo. Natiahnem malinko. Tak. Super. A máte za tým. Aj to nebolelo. Tak. Výmeň druhá. Natiahni. Super. Dobre. Poď pomaličky
Ostanem tu, skúsim prejsť do hlbokého skvotu, otvorím špičky a pomaličky nádych. S výdychom uvoľni, vyroluj hore. Super, hore nádych. A výdych. A ja vám tlieskam a ďakujem vám krásne. Verím, že ste to dobojovali až do konca a vidíme sa zase na budúce.